Jako nic. Poďme na druhej strane. Stup si, a tu máš presne na nohu. Tam, ja sa tak vám kľudím a ty si na to stúpiš obidvomi nohami. Poď. Poď obidvomi, poď. A poď. A poď. A počkaj, nestrieľ. No poď. Poď, no. Počkaj, drž ju, to ešte nie je pomen. Zapadlo. Zapadlo? Počkaj, ja to vystrelí hore. Povstala. Povstala. Útočí! Viem! Počkaj, potom to. Ideme, stopni to, až sa ti potom dá, vieš? Nachádzame sa opäť v zakázanom lese a traja dobrovoľníci ničia krvilačné beštie v lese. A ako môžete vidieť, tu je jeden dobrovoľník, ktorý skúša použiť smrtiace kúzla. Idem ti na pomoc! Snažia sa zo všetkých síl. Nevydalo. Beštia stále odoláva. Odoláva, kurva. Vyjebaná je to. Pozri sa, Naše suka. sily. Je silná, silná. Silná je na puku. Na puchu. Víčaj so snehom.